pri dnešnom videu, kde si ukážeme luxusný tank pod názvom M6A2E1 Exp. Jedná sa o americkú hevinu. Je to tančík, ktorý si mohli vyexpiť, samozrejme nie úplne. Takže jedná sa o tank, ktorý má pancier predný 191 mm, bočný 44 mm a zadný má 41 mm. Čo sa týka veže, tak je na tom trošku lepšie. Predný pancier má zase 191 mm, bočný 81 mm a zadný pancier veže má 208 mm, čo je asi luxus. To iné stroje asi ani nemajú. Čo sa týka diela, je tam 120 mm hufnica pod názvom GAN T53A1, ktorá dáva penetráciu má toto dielo na APčkách základných 248 mm, čo je celkom dobré na osmičku. Na goldových APCR-kách má 297 a na hečkách má 60, no a damage ubrania života na to má jak na APčkách, tak na goldovej munícii má 400 damage, no a na hečkách dáva 515. Takže toľko o tomto tanku. Ja ďakujem Wargamingu za požičanie tohto tanku, takže môžeme si pozrieť jednu z tých bitiev, ktoré som nahral, takže poďme na to. Tak, ja vás vítam pri samotnej bitve s tančíkom pod názvom, ktorý sme si už povedali, M6A1 Exp. Je to prístav Yamamoto. Matchmaking dobrý, 8, 7. Takže do pohody. Bolo písané ľavá strana, tak ideme na ľavú stranu. Samozrejme, keď sme v skupine, je to lepšie. Tak sa tam rútime závatnou rýchlosťou. Takže tak. Ja si prechádzam až tam na samý koniec mapy z ľavej strany. Najlepšie, keby nám tam niekto spotol tanky ich, čo by bolo dobré. Čo sa aj stalo, využívam AMXO, domierujem, nepýtam sa, zostal. Ideme ďalej. Ten tank sa uhluje takým spôsobom, že musíte stať kolmo pred tankom, ktorý na vás mierí. A ste v pohode. Samozrejme tanky ako T-34 a vyššie tiere sa vás pýtať nebudú, kam to chcete dostať, pretože to dostanete proste. Tanky slabších tierov alebo aj osmičky, ktoré majú menšie tela ako T-34, vás penetrujú tiež, keď sa nám trošičku odhulujete, ukážete tie bočky, tie čierne miesta a vás penetrujú bez problémov. No, tu spod tej tanky, IS-3 je tu, ale tu nevidím. Vidím kúščočok, skúšam a on si pravý čas vyšiel, takže to som minul a hoď som mal domierené, ale tank sa pohol a tým pádom mi ušiel. Takže tak. IS-3 vyšla, tak prečo nie? Dostala. Vidíte, moc sa ani neuhlujem, prosím, to uhluje sa tak, že stojíte kolmo, no to je tak s kolmo nestojím. Ani náhodou, to bola chyba trošku. No, tak som si dám si radšej goldovú muníciu, keď som nepenetroval. Snažím sa fakt kolmo stať. Kolmo. Vidíte, aj tak ma penetroval, ukázal som nejaký malinko ukážete a už to stačí. Tu mi pomohla tá štorka s ním, takže pohoda. Ten je down, ten je mŕtvý. Je tam ďalší tančík 8 úrovne, tam idem. Bitva vyzerá dobre, vyzerá byť víťazná. Au, toto bolo z boku, nepríjemne. Z boku vás penetruje hocikto a každý. Takže tak. Toto bolo dobré. Tak, zabijeme ho už konečne. Malinko mu zostalo. Pardon. Toto by som už mal dorobiť. Aha, trafil mu nepríjemne. Ale je mŕtvý.
No a posledný tank v bitve je Defender, ktorý už asi ani nestíham, pretože dosť ďaleko a sú tam metka, ktoré si ho asi rozberú. No to tu zašiel, nevidím ho proste a bitva je, tak sa zdá, že u konca. Úspešne vyhratá. Tak vám ďakujem za pozeranie a niekedy zase na budúce, snáď pri lepších videách týmto tančíkom. Majte sa. Coming now, follow my lead. Coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.